Ušetril som cez 1000 eur na nový telefón. Konkrétne na jablčko. Keď chceš vedieť ako, tak si vypočuj túto minútku. Možno ti to pomôže, takisto ako mne. Takže čo sa stalo? Cez víkend už som bol rozhodnutý, že si idem kupovať druhý telefón. Problém bol v pamäti. Telefón mi perfektne funguje. Je to 14, teda tá maxi verzia, alebo plus verzia, neviem, jak sa to volá. 14, maximálne spokojný. Ale problém bol ten, že nemám už dostatok pamäte. Takže som bol rozhodnutý, že si kúpim druhý telefón. A čo sa stalo? Známy mi povedal, však ty nepotrebuješ kvôli pamäti kupovať druhý telefón. Hovorím, jak to? Však si kúp len tí data, čo sú online, cez ten Apple Shop a máš to? No a tak som aj spravil, takže som si kúpil data, tie najväčšie, čo tam boli v ponuke, to bolo 2 tera za 10 eur mesačne, čo je super, takže som maximálne spokojný. U Vietnamca som si kúpil asi za 8 eur alebo za necelých 10 eur som si kúpil nové sklíčko, teda ten Gorilla Glass, takže telefón vyzerá jak úplne nový, takže som ho teraz nahypoval, vyzerá super, jak nový, ozaj, lebo keď som tým, že som zvárač a vymenil som to predné sklo, ktoré bolo celé dojebané, doškrábané, do všelijakých guliček, jak som ja s ním to, ale tým, že je stále v kryte, tak vyzerá fakt jak nový, keď som to prelepil tou novou fóliou. Takže ak chceš ušetriť prachy, tak sa zamyslí nad tým, či si nekúpiš túto online, tie dáta, nie dáta, ale tú pamäť vlastne online, môžem to takto povedať, asi jo, však ma rozumiete. Takže za 10 eur mesačne si kúpiš preplatné, máš 2 tera, ktoré 150 rokov minimálne nevyužiješ, aspoň ja teda nie. Takže som si ušetril pekne minimálne 1200 eur, čo by som kupoval ďalší telefón s väčšou pamäťou. Takže kľudne to tak spravaj ty a zas len vyhráš, ako my vždy vyhrávame. Ahoj!